Takže čaute, vítajte pri ďalšom videu. Dneska ideme s Kockou hrať CS-ko. Takže na YouTube ste ho nevideli u nás na našom kanále, lebo my sme ešte nikdy nenatáčali, že Kocka. Takže to je tak. prvá epizóda. Uvidíte, aký sme v tom boti. No už teraz vidíte, aký som v tom bot. Typek dobre sa volá, no to je jedno. No dobre, tak ideme hrať. Ideme ich rozbiť, že? Dobre, koľko má dať lajkov na toto video? Aby bola ďalšia epizóda. Aspoň tak 15. Dobre, 15 lajkov musíte dať. Jeden na longu. Dobre, nie. Ne, ja neviem hrať. Kde je ten druhý? No. Vidíte, aký som v tom top G? Obiži. Jo, to bola hlava. Dobre, my sme v tejto hre najlepší. Tejto hre sme najlepší. I'm gonna push with SSG. Skoro som dal no scope. Skoro sa nerátalo, to je jedno. Teď si mu nedal no. No scope. To bol fakt no scope, ja ti hovorím, že to bol no scope. A ináč tomu tlakerko vypadol AKčko headshot hneď na prvú kejsku. Minimaveru. 122 Čo? A jak sa volá ten týpek? Uj. Jedna hlava. Kde? Dostal. Ja mám jedno. Nie, ja mám jedno. Nie! A on odo mňa dostal, že 0, chápeš? Ako on dostal ešte cez smoke. Poď. Toto ten sa nebudeme baviť. Oni sa zabili. Ale aj tak nás on zabije. On hodil na long fire. On tam je. Nice! Dostal trošku v longu. Yeah! Som sa zlakol. Pušnem okno alebo apartmány a hen toto bude hneď z kameňa. Vy teda to za kameňami. To bol jaký jumpscare. Oh my god! Wow! Nice. Obidva ešte cez short. Možno ti idú. Cez tie dvere. Idú. Nice. To bol hit. Buď alebo no scope. Skoro. Tak neviem prečo. Tak ja idem na long. Idem tam. Wake it up. Bučiame. A ja idem. U mňa jeden. Ide mi cez dom, ale ja už tu kempím. Jeden. U mňa. Bomba. Nice. Berem M. OK. Nechceš ju ty radšej. Dobre. Ďakujem. Wake it up. Ja tak si nezomrem. Smoknem. Zo shortu. Nice. Ešte druhý v smoku. Dead. Takže wake it up. Dobre, idem teraz úplne idem tryhard mode. To smoknem. No scope. Treba no scope žiadny. On tu plentuje. Plentuje?
Áno, Jak sa tam Dobre, dostal? Kde je bomba? defuse. Bomba. Dobre. Jak sa tam dostal? Dobre. Počkaj. Oni idú po zongu. Ja jeden na je flashli a potom ma zabili. Hoj, jaký... A to čo má za Cristiana Ronalda? To čo som dal? Nevieš, kde je? Ak sa neukáže, tak prehrá na čas. Tam je v šorte. Ide z longu. Nepušuj ho. Skončil to 6-9. 6-9. Dobre ľudia, toto bolo všetko pre toto video. Zaradne na budúce a vidíme sa pri ďalšom videu.